na pesku. Ale tu sam realnie ułożył ten progres, to ďakujem Bohu, to by som neviem čo robil, keby tam nemám progres. No čo, pichne si ten typ niečo, alebo? Wow. Jormungander, wow! No. Ten champ je zároveň strašne dobrý a zároveň strašne na nič. Proste keď ťa chytí do komba, no tak to je zaujímavé, ale on, je to celkom ťažké, aby ťa chytil do komba. Lebo on reálne nič nemá. Lebo on má to proste, že keď nemáš stamina, tak ťa hodí o zem a rozbije ti gule. A to je jediná dobrá vec na tom jeho tempovi, to je trošku smutné. Round 1. Dobre, vlastne táto nová vec. A on je na to... No, no. To Okay. Victory. Už je bod. Round 2. Za Jormungandrom sa dá odkedy kľúčovať, what? OK. Light. Výhoda dlhých zbraní, no. No. Victory! Ja som na tej nobu šiel také dobré efekty, holy shit. Round 3. Ja dúfam, že to ešte pridajú naspäť, akože ten cross progression takým spôsobom, lebo to je škoda. Bojoval si udatne, ale tu končíš. Ty poti sú lepší, ak tí reálni ľudia, čo hrajú tých čempov. Som proti nej skoro prehral. Victory. Ale skoro. Okay. Proste nikdy nevie, čo budeš čakať od tých čempov. Pravda je. Chudák, slep.